že to je nejakú kompletnú misiu tam máš. Nemáš? Tebe to tiež nejde, že? Nie. To asi musíme spraviť sami. Čo? Nie, už môžem ja ísť do hry. Len na to daj start. Aj? Aj, daj start. A to je to first contact, nie? Ja neviem, čo to, ja som to nečítal. No dal si start. Teraz máš, keby si urobil misiu proste, vidíš? Ja, I ready you found the clear core, bla bla bla. No už môžeme ísť. Počkaj ten podcast, volá čo mi o ňom mele, čítal si to? Nečítam to ja. Speed, we crashed on the planet, ale ja si prečítam, potom budem ohovne vedieť. Dobre, čítaj. Bla bla bla. Dobre, ja tiež ma to nebavím. OK. Aha. No dobre, no. Teraz čo? Už som vyšiel do hry. Achim Unlocked, Gunslisher. Dovid aký achieve henten, víš. Prečo ja nemôžem ísť za tebu do hry, ja chcem s tebou hrať? Však ja ťa len invitnem. Tak beď mi v momente. Lebo tuto zabijem toho hrobára, čo tu je. No. Oh yeah. Neviem, dosť dlho. Dobre, aby sa to dlho nerenderovalo, tak by sme to už mohli ukončiť na chvíľku. To sa rozdeľuje aj tak, vieš, tie videá. Ty vole, to je dvojhendka, nie je to dvojhendka. Dobre, poď. Ja som to chcel, tú hačetku, ty žebrák. Volá do je s nami. Aj. To je tá teta, že som mi ukradol tú vodu. To je podľa mňa NPCčko nejaké. To je NPCčko však. Ale on má lepší shield jak ja, aby si žebr. Kde? Ukáž ho. Ukáž, aký má shield čurák. Oh. A jaký meč? Čo to má? Jakú zbraň? Ty kokos. Jakú pištol, ne? Neviem, poďme zase do výťahu. Počkaj. Tu sú achievementy. Óóóó. Kde si našiel achievementy? Daj C. Nie, daj. Počkaj, jak to bolo. Stlač na toto, na ten arzenál a tam máš achievementy. Arsenal, where is the fucking achievement? Na boku. Arsenal, progress a tak. Loadouts. Bičo, môžem nebať. No, ja si nájdem achilli sám. Dobre, môžeme ísť. Počkaj, čo je toto? Increase the maximum health until return. Aha. I'm a Saddam Hussein. OK, we are going now. Heda tam zostala. Trololololololol. Aj schody existujú. Však práve. Ťa on voziť, to len my môžeme, milý kokot. We're flying high, you know how I feel. Kone flying in the sky. OK. Mačky, ešte... Jaké zlo... to ide rozbiť, hej. Z kryštály. Pozor, hento mi nerozbíja, neopáš sa toho chytiť, Nie... Ty si hovno. Ja sa teším, že si bombu odpálim, on mi to pokazí. Lol. Spuchni do večera. Tu máš jedno. Kokos to dáva 13 hetek, hento meč dáva 10. Toto strašne pomaly strieľa, teda seká. Dobre, rozjebal som koňa. Čo s to čurou? Spuchnutý pes. Báza. To som už urobil, tu na tejto tvojej strane to musíš urobiť aj ty. Postiž na opis, aj tak tam budem skôr. Opuchni. To si čo čaká, že keď ma strelíš, že sa niečo tým mení? Opátna, vyjebem plyn. To je. No. To sú bomby, bacha, do tých strieľaj na pol kilometra. Čo bolo? Neviem. Hitler! Hitler je tam. Blá, to nepreskakuj, do use million. Danis, smoking bats. Dobre. Raz, dvok. I'm a Hitler, bitch. No čo, mňa to netankuje, vôbec ma to netankuje. Tak, ideme. Oh yeah. Pozor, plyn. You spin my head round, right round, baby, right round. Potrebujem health. Tak. Tak zober vlastný cigán, idem. Renko, do
tohto by si mohol streliť, akože, lebo ja to do toho strieľať nebudem. Nič tam není, dobre. Ešte tu je jedno. The bomb attack! Everybody know I'm a motherfucking monster. Počkaj, ty si strašný pedofil. Počkaj, nechaj voľakého zomboša na mňa. To s tým stromom, tam pri ňu dám bombu. Bú. Padne. Fuck yeah, bitch. Oh yeah. Ešte si musím zvyknúť na to ovládanie hry, ale už teraz sa mi to začína kurva ľúbiť. Hej no. Dávno hrať trocha moc TF-ko, tak lamí to no. Bú. Everybody know I'm a motherfucking monster. Vieš, odkiaľ som to mal? To bolo na YouTube kolujú také paródie, na Dead Space konkrétne som to mal, žiadne autorské práva nečorujem. Chcem to týmto pochváliť. Hitler tu bude volať, nebude, on jebal s tým plynom. No, Počkaj. tam máš. Hor. Ty kokos, to je jaké bludisko? Aha, mám kľúč. Jebnem ho do ohňa. Ne, don't even think about it. Mikey, Mike rules. Môj kľúč. Môj. Ja ho nemôžem zebrať. Nie. Že sa to... Hajzel jeden. Chcem ho hoď. Nedám, on ide. Au. A ide. Nie. Vypadni ty na kromant. Daj mi Voláte, to. tam ho musíme dať. I don't care. Kde je kľúč? Ohni. Kde je kľúč? Ohni. Ja vidíš, ja ho vyberiem z ohňa. Frajer. No, tu. Yeah. Marmo, my sme páni. Čo tu? Dočkaj, to... Počkaj chvíľku, tu počkáme chvíľu. Hitler. No piči, jebané potkanie. Sorry people, menší výpadok. Chyba systému, ale ideme bojovať s Hitlerom. Chopatým Hitlerom. A už s ním bojujeme. Oh yeah. Ja mu sem dám bombu, pozor na ňo. On plameňuje. Bum. Ajaj. Bum. Ja ho dojebem. Na, chytaj. Oh yeah. Zezadu ho dojebem, jak na čajku pôjdem na ňo. Zrenko, mohol by si ma kryť akože? Však ja neviem, kde si ty. A tam si. Čo je toto? Toto zoberiem. Zoberiem to. A hodím to do ňo. A nie, nehodím. Smieje sa kokos. Do. On. Ešte si strašne slepý, ja ho trafím furt a ty raz za čas. Shut up. Ja Má nahrávam. koľko healthu, nemá tu niekde health? Neviem, nie je to napísané. Ale ja nemám health. Ja sa postaram o títo monstery okolo. Spuchni ty kokos. Patkaň is there. Jo, we killed Hitler. Aha, oštím ho, ešte oštím, kúkaj. Pori ti ho natriskam, poď, ty kurva. To čo ja robíš? Nevidíš, jebem ho do ryti. Tak vidím aj čo to robí, jak to robíš. Presne tak, jak ty. Aha. Poďme všetci pohľadkajme mŕtvého potkaňa. Oh. Yeah. Hitler! Tu bude tvoj hrob. Počkaj, tento nič neste. Zeberiem si bombu na cestu. Tu na mŕtvolu klikáš, lol. The artifact potkaň took from Hrenders Nobel. Dobre. Čo? Brána je bombu zdorná. What about now? Sneží! Oh. Love. Dežo má love. Inak nič no... Aha, ja ho dojebem. Ja toho strede si berem, ty si ber okolo. Bla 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 To bla sú bla. naši, ty vole. Počkaj, niečo sťu... Dnes Feral Literal Spiral Order. Aj tak ťa zradí, neverím ani pol slova.
OK. Massive facepalm. Môžeme Dobre, ísť. jebať na ňoho kokot, za You neho spin my Head right, round, round, round. baby, right. Jebať na ňoho kokota, nech si ostane zabiť a on najprv nech zaplatí. Aj zase tam zostal, aj som zjebaný. Jo, 139 som dostal. Ako vidím... Samé achievementy. Jaké achievementy? Aha, expert forceman. Vidíš? Oh, yeah. Kebyže dostaneme tú helmu, kebyže dojdeme na TF, bude tam helma, tak ja sa poštím. Nebude, na to treba nejaký archív dostať. To bude nerdgasm. Ktorý mikrofón teraz je to vyporia. Pododiči s tým mikrofónom, au. Chudiaci diváci sa zlakli. Rank up, bitch! I'm upper teeth. Upper Ja tu teeth. mám koň up, tam naskočil koň. Koň up. Dobre, aké máme nové veci? Keď Neviem. nemám nič, tak sa... Slime slasher, ten je môj, ten je môj. Bitch. Sa pojeb. Beast basher. Ja. Počkaj, ono sa to nedáva sa tomu niečo? Lebo tam sú vidičky, prečo sú tam vidičky? Protobomb, Vitasuit, nový oný. Damage bonus, medium. Dobre, ja si dám damage bonus. Ja mám damage bonus. Prečo opakuješ? Ty si začal. Proto shield, shield je dobré. Nová žapica, damage bonus, medium. Ideme novú čapicu. No, ale to je taká. Ako iba z helmet costume, takáto. Kde máš helmu? Helmet. Aha, ja som si ho nevšimol. Ale ja si nechám tú spiralsku, vyzerá dobre. Ja som si teraz akože nastavil, len aby som túto mal ako iba obrázok, ale nelúbi sa mi všeobecne. Čo dáva? Neviem, pičovine. Helmet. A mením si zbraň. Hitlerskú bombu si nechám na potom. Stun gun, good chance of causing moderate stun. Equip is weapon 2. OK. I'm sexy. Hej. Flare gun si nechám, a čo si dám? Mne sa nelúbi tento headshot. Asi si nechám normálny sword, proto. Mohli by sme akože ísť, ja tu pálim všetku prírodu. Prečo? Toto je nádhera. Máš pekný strom. Aj tak som ťa rozdieval, ty suka. OK, ideme, sme ready. O čože ma nenájdeš? Už som nenašiel. Ojebávaš.